Также, чауте, я сам Якуб Шалго. Dneska má tu vidíte s webkou. Opět jsme na mojom telefoně. Opět na mojom telefoně. Už jsme se pobavili. Takže dneska... Počkej, já nevím, co budem hrát, já nevím, co... No, můžeme dneska... Nevím, mladí tohoto kida. No... Počkej. Aha, pardon. Idem sem. Teraz sa pozerám na vás. Takže ideme hrať. Ideme kiknúť tohoto malého chalana. No, neviem, na čo je toto vlastne. Nejdeme to robiť. Ideme robiť niečo iné. Proste asi zase na YouTube, alebo ja neviem. Niečo užitočné na YouTube. No, proste neviem, čo to je, nejaké blbosti tu mám. Strašné blbosti tu mám. No tak to nič. Takže hrozné je, že ja keď tu mám kameru, tak ja si tam nemôžem ťukať, lebo ja tam vidím seba. No, mám tu takúto apku. Počkaj, ona je, že... No a, ja si tam nahovorím, ja neviem. Čaute. Čaute. No, okej, to asi nepojde. Čaute, ja som Jakub Šalgo. Hotovo? Neviem, čo je s tým. Bože, ľudia, úplne normálne mi ide ten telefón a ja začnem natáčať a proste ide to zle. No, proste, ľudia, ukážem vám ešte, ako to natáčame. Ako upravujem svoje videá. No, takže pozerajte sa. Ja idem videá. Áno. Ale tunak. Pozerajte sa. Ja natočím napríklad... Počkaj, čo? Prečo mi to nejde? No, okej. Tak to nič. Neviem, čo to proste nevydarné video. Neviem, čo mám robiť. Nič mi nejde robiť. No a... Tunak ešte môžem dávať do videí vlastne tú muziku, no, takto by som to povedal, pozrite. Dám si, ja neviem, toto, čo to je, počkaj, ja si neviem, ani neviem, čo to je. Ja, tu som robil nejaké blbosti na trampolíne, okej. Neviem sám, čo to bolo, asi sa aj čuli. 180, alebo... No, pozerajte, ja si dám toto video za áno. Počkajte. Na chvíľočku. Tak, toto si tu dám. Tak, teraz dáme upravovať. Nice, toto som chcel. Každopádne, ľudia, no, aha, dám si audio, hudba a... No, tunak už mám muziky, skôr blbosti a ja neviem, čo si tu dáme. Napríklad, počkaj, ja to steším. Dáme si napríklad... Počkaj, ide tu Imagine Dragons napríklad, to si môžeme dať. No, každopádne, už som si to zvolil a teraz si pozrieme výsledok. No, tak potom. A tá... No, proste, takto sa to dáva. A proste, teraz si musím vypnúť webku, prepáčte. No, ľudia, pardon, že mám iba tú webku. Teraz dám create. Share. A
keď dám share, už sa tu objavia možnosti YouTube a tak proste no. No a tak toto bude asi koniec videa. OK ľudia, toto by bolo všetko z tohoto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like aj odber. A keď už dávaš odber, prečo nedáš zvonček? No jasné, daj zvonček, no. Proste lebo dáš odber, potom dáš zvonček a keď ti príde video, tak ti dáš zvonček. No, začne ti zvoniť video. A potom budeš revať, more. Chápeš? Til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 ink.